Uplynulý víkend zažila Devínska historicky prvý domáci zápas stolnotenisovej extraligy. Devínsko-novoveskí stolní tenisti si po 9 rokoch existencie klubu vybojovali účasť v tejto najvyššej súťaži. Prvý domáci extraligový zápas si nenechal ujsť ani starosta našej mestskej časti Milan Jambor. No samozrejme, že to je veľká hrdosť, lebo sám som niekedy hrával za Devínsku stolný tenis, tak som rád, že som sa aj teda po tých 10 rokov mohol k tomu trošku vrátiť, lebo bol som na niekoľkých tréningoch a samozrejme sa z toho veľmi teším, lebo to je naozaj prvýkrát, čo hráme extraligu, teda už sme to hrali minulý rok, ale teda je to naozaj krásne. Ja si pamätám, keď sme tu stáli s ľuďmi z klubu pred 7,5 rokom, keď tu bola ešte telocvičňa, keď toto naozaj vyzeralo úplne inak, možno naozaj aj nájdete v archíve, že ako to vyzeralo pred tými 7,5-8 rokmi. No a keď to vidíme teraz aj s tou extraligou, tak je to naozaj krásny pohľad a samozrejme krásny pocit. Prvé dve kola odohrali hráči stolnotenisového klubu Devínska Nová Ves na ihriskách súpera a figurovali po nich na 9. priečke extraligovej tabulky. V piatok podvečer ich čakal súper zo 7. miesta v tabuľke, ŠKST Michalovce A. Tak Michalovce už pred 15 rokmi hrali extraligu, potom sa to trošku zastavilo a dlhšiu dobu hrali druhú a prvú ligu. No až minulý rok sa nám podarilo postúpiť do tej extraligy. Michalovce sú etablované v extralige už dlhé roky, je to silný manšaft, ale nepočítame s tým, že by boli slabé družstva, takže tešíme sa a je to pre nás výzvou. Prvý domáci zápas však nevyšiel podľa predstav predsedu klubu. Stretnutie sa síce od začiatku vyvíjalo v prospech domácich, keď Jakub Takáč vyhral hladko prvý zápas 3-0 a Slavo Král viedol už 2-0 na sety. Michalovčania však stretnutie zvrátili vo svoj prospech a nakoniec vyhrali 2-6. V sobotu do obeda čakal Novovešťanov ďalší súper z východu, MŠKV STK Vranov, ktorý bol v extraligovej tabuľke po druhom kole na druhom mieste. Aj v rámci stolného tenisu má silné zázemie. Je tam viacero družstiev, aj v rámci extraligy na východe je viac družstiev ako na západe Slovenska. Vranov sa javí tento rok ešte možno o niečo silnejší ako Michalovce. Vo vzájomnom zápase vyhrali s Michalovcami. Majú silné mladé družstvo, majú tam dobrých reprezentantov v juniorských kategóriách, takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Zase na našej strane by mohli byť trošku viacej skúseností. Uvidíme, ak sa nám podarí tento zápas vládnuť. Žiaľ, ani druhý zápas domácim nevyšiel. V napínavom stretnutí nakoniec hráči Vranova zdolali Devínsko-Novovešťanov 4-6 a klesli tak na 10. miesto v tabuľke. Najbližší domáci extraligový zápas odohrá stolnotenisový klub Devínska Nová Ves 30. novembra proti Valči, ktorá je po 3. kole na 8. mieste extraligovej tabuľky. Na záver magazínu si vás ešte dovolím pozvať na vernisáž výstavy Fotofórum v Chorvátskom múzeu už budúci týždeň 8. novembra. A želám vám príjemné prežitie týchto sviatočných dní, keď spomíname na blízkych, ktorí tu už nie sú. Dovidenia pri ďalšej relácii.